pre koho to vlastne píšeme a možno, aby som aj inšpiroval pani učiteľky a učiteľov, že literatúra je v podstate veľmi zábavná hodina a veľmi krásna aj napriek ministerstvám a všelijakým ubežníkom a osnovám. Rozhodne som si neprišiel dávať nejaké návody alebo že nejaké know-how, že takto sa to jedine smie robiť a takto sa to musí robiť. Skôr len taká inšpirácia, aby sme sa potom navzájom nejako porozprávali, že prečo vás literatúra baví alebo nebaví. Ja vám chcem ešte jednu takú spomienku. Moja mamička, keď bola mladá začínajúca učiteľka, tak prvá škola, v ktorej učila, bolo v Senci, ale to asi nebolo to, možno že nejakej staršej. A do tretice vám ešte poviem, že som sa na vás veľmi tešil a dúfam, že zažijeme spolu peknú chvíľu, aj keď viem, že toto nie je taká naozaj snahodina, taká ako musí pani učiteľka každý deň absolvovať, lebo má svoje predpisy, má svoj učebný plán a neviem čo všetko, takže toto bude taká trošku sviatočná hodina. Tu predu vám vyštafíroval a to. Ale neviete si už zaviazať kravatu? Viete, čo potrebovať za chvíľu. Na príjmačky, na svadbu. Dobre. Povedať o básni, o básniach, o poézii a chcel by som vás na začiatku poprosiť, aby ste povedali nejakú vašu definíciu, čo to je báseň. Nemusí to byť nejaká definícia z učebnice. A keď nie, tak mi poviete definíciu, ktorú si vyťahnete z toho. Kto chce ešte? A ostatní už tí, ktorí si to prečítali, tak môžete prečítať a povedať to, čo ste si tam našli. Odpovedáte z nejakej látky a príde otázka, čo to je báseň, čo to je poézia, takže môžete sa hlásiť. Máte ťahák so sebou, ideš. Báseň je špinavá, skrvavená a žeravá vec, ktorú treba do všetky, ale najskôr chytiť holými rukami. Dobre, kto má lepšiu definíciu? Aby si vedel, prečo žiješ, práve preto píšem básne. Dobre, tuto? Lečná? Človek píše básne s vedomím, že robí čosi prípadne dôležité, čosi, čoho presahuje. Kto ešte chce prečítať? Chalani? Vymýšľame si cudzie básne, potom ich sami musíme žiť. A? Ešte? Báseň nie je slogan, nemôže vám robiť reklamu. Tuto máme niečo? Báseň človek nepíše, báseň je samotný príbeh. Dobre. Ešte má niekto? Koho sme nevyvolali? Báseň je ústava vašej vnútornej krajiny. A tam posledný výsledok. Báseň je škrabočka, ktorá zakrýva prázdno, krásny dôkaz márnej veľkosti každého ľudského diela. No, nech sa páči. Dobrá báseň sa rodí vo hlave. Dobre, takže vidíte, že samé úžasné veci. A ja vám ešte k tomu niečo prečítam, čo som si zase ja vypísal. Je to po česky, a budete to rozumieť. Zeptejte se básnika. Ví taky starou velu, ale umí to podať. Alebo to je iba básnik, nemajte strach. To napísal jeden francúzsky básnik. A jeden 11-ročný malý básnik napísal takýto názor. Básnik je človek, ktorý píše básne, ale ľudia ich nečítajú a tak sa tým neužijú. Tak. Teraz už vieme presne, čo to je báseň a skúste to vyjadriť vašimi vlastnými slovami alebo vašim vlastným pocitom. Či čítate básne, či píšete, či to je pre vás iba učivo,
príjemné, nepríjemné, rôzostrašné. Kto nemá rád básne z nás? Kto miluje básne? Dve a ostatní sme kde? Dobre, tak ja vám nebudem tu hovoriť definície, sú také slovníky literárno-vedných termínov alebo poetický slovník, kde je veľa pekných definícií, ale nebudeme sa učiť definície, pretože tie si môžete nájsť v učebniciach, na internete, hoci kde. A nakoniec ja napríklad píšem básne už asi 45 rokov a ja vlastne doteraz neviem, čo to je básne. Takže dostali ste také definície, také približné, ktoré napísali veľkí básnici a z toho vidíte, že sú to také skôr poetické definície ako nejaké definície z učebnice. Ale miesto toho, aby sme sa učili definície, tak vám prečítam niekoľko básní. Toto je báseň o tom, ako básnik chce napísať báseň. Pretože básnici často píšu básne o tom, ako by chceli napísať tú báseň. Bože, Bože, ako rád by som chcel napísať malú báseň. Aha, tamto sa jedna valí. Malá, poď sem, nech ťa smiem navliec k ukorálkam, k ostatným básňam. Poď sem, nech ťa vtlačím do misu, do zväzku zobraných spisov. Poď sem, nech ťa spapuáštím, nech ťa zrímujem, nech ťa zrytmujem, nech ťa zlírujem, nech ťa spegasím, nech ťa zveršujem, nech ťa sprózujem. Krava jedna. Už je fuč a nezostal po nej ani smrad. Takže toto bola báseň. Možno takéto básne nemáte v učebnici, ale mne sa páči práve, pretože je taká Iná. Máš uvaviť. No, ďalej. Živelná. Živelná, výborne. Ešte aká bola pre vás, alebo čo vás vyvolala? No. Musím takú energiu, taká je napodobujúca. Áno. Má to krávu. Má to krávu. Dobre, ešte niečo? Niekto pri tom cítil? Kto bol pohoršený, komu sa nezdalo, že toto by dokázal napísať aj on, že prečo by to mala byť nejaká slávna báseň, slávneho spisovateľa? Dokázali by ste napísať takúto báseň aj vy, že? Áno, ja si myslím, že áno. Ešte vám prečítam jednu báseň, ktorej autorom je Lubomír Feldek, básnik, ktorého poznáte, a tá báseň je o očiach. Oči moje si nevidí, lebo moje oči sa dívajú dopredu. A aj ja sa dívam dopredu. A keď sa ja dívam dopredu, a aj moje oči sa dívajú dopredu, tak sa ani vidieť nemôžeme. Oči si chcem vidieť. A nikde inde si ich nemôžem vidieť len v zrkadle alebo v skle. A v tme sa mi zdá, že som balený. Oči sa dajú niekedy vypichnúť. A keď sa dajú oči niekedy vypichnúť, nedívajte sa na klinec. Táto báseň je veľmi zvláštna. Hoci možno neviete prečo, ale poviem vám takú klebetu. Neviem, či sa to učí o spisovateľoch v škole, ale Lubomír Feldek má jedno oko svoje a druhé oko má sklené. Takže keď on píše, že oči sa dajú niekedy vypichnúť, tak to píše zo svojho života. A okrem toho, ja som vám povedal, že autorom tejto básne je Lubomír Feldek. Celkom to nie je pravda, lebo autorom tejto básne je jeho syn Martin Feldek,
Čiže Lubomír Feldek je autorom autora tejto výpovede. A ešte, aby to bolo krajšie, tak túto báseň mu Lubomír Feldek ukradol, keď mal jeho syn 4 roky a rozprával, ako deti si vymýšľajú, tak Lubomír Feldek tak načúval a zapisoval, a to, čo potom jeho syn 4-ročný povedal, tak on to potom podpísal svojím menom a zhral honorár. Tak aby ste vedeli, že básnici sú aj takéto potvory. No ale teraz, aby sme sa len nerozprávali o básniach, tak napíšete básne, dobre? Sú tu ľudia, ktorí píšu básne, takže vy to už budete mať trošku predpripravené. A aby ste to nemuseli písať sami, ja viem, že to je také nepríjemné na rozkaz písať básne, tak jednej skupinke, tejto skupinke tam môžete sa dať 4 a 5 alebo koľky dohromady. Ja som vám už tú báseň začal, aby to bolo pre vás ľahšie. Čiže tá báseň bude mať 4 riadky a vždy už tam niečo budete mať napísané, čiže už len doplníte k tomu, čo tam je napísané, do tých 4 veršov. Pretože áno, to je dobrá otázka. Keď chcete, aby sa rimovala, sa môže rimovať, keď nechcete, sa nemusí rimovať. Takže tuto dáme tejto skupine 4, tuto dáme tejto skupine 4 a títo 8 budú písať. Dobre? Máte na to 2 minúty. Prečo ma nenapadne? A počkaj, má to aj nejaký vnútorný zmysel? Teraz ťa poprosím, nielen to prečítaj, ale to skús aj tak zadeklamovať, alebo tak predniesť, aby si zaujala všetkých, aby všetci spozornili, aj pridať hlasov, aby ťa aj tvoji spolužiaci počuli, aby to bolo také, že nečítaš nejakú správu, oznam, ale že čítaš básne. No, tak ideme na to. Celý deň sa smiať mám, aj keď sebe smutok ukrývam. Život môže byť fajn. Ďakujeme. Keď chcete, môžete zatleskať. Teraz druhá skupina, celý deň som sa díval. Tak, poďte. Zase to tak trošku musíš tak predniesť. Nádachni sa. Celý deň som sa díval, ako sa malý Maroš skrýval. Potom sa z neho stal červený kňaz, ale omšu odslúžil len jeden raz. Ten červený kňaz je zvláštny obraz. Tak, teraz má skupina, ktorá mala papier, celý deň som sa díval na nebo. Nie, počkajme to. Alebo čo, vy čo máte? Takže ešte týchto majú. Celý deň som sa díval na nebo a už to dopíšu. Nech sa páči. Zase si zvolite nejakú hovorkyňu.
Ďakujem. A posledná skupina mala toto isté, že ešte sa to končilo slovami na nebi a oni mali doplniť iba posledný verš. Takže vyjdi von a prečítaj to. Celý deň som sa díval na nebo, na nebi bolo veľmi hnedo. Dobre, ďakujem. Ktorá báseň z týchto sa vám najviac páčila? Ktorej skupiny? Každá? Kajina. Aha, táto. Naša. Červený kňaz. Dobre. Akože Ríša. Aký ste mali pocit z toho, keď ste to písali? Zlý. Prečo zlý? A prečo dobrý? Nedá takto. Nedá sa to napísať vlastne. Všetko sa dalo Jeden spisovateľ, ktorého som tu už spomínal, ten Lubomír Feldek, on hovorí, že písanie básní musí byť rýchle, pretože aj futbalista, keď dostane loptu, tak nemôže uvažovať, že čo s ňou urobí a meditovať, ale proste musí zareagovať za niekoľko sekúnd a okamihov a buď dať gól, alebo mu tú loptu niekto zoberie. A že to, čo hovoríte, že sa to nedá tak rýchlo, tak to vlastne ten básnik prežíva dávno predtým, než tú báseň napíše. Že on to nejako žije, má problémy, starosti, radosti, chodí do nejakej roboty, čo nebaví treba, hnevajú ho deti, manželka. Že to sa všetko v ňom zbiera a že tá báseň to je len taký okamih, keď na neho niečo padne, nejaký pocit a on to napíše za niekoľko minút, ako ste to vlastne museli dneska napísať aj vy. No a ja vám teraz prečítam tú báseň, pretože to je báseň, ktorú už niekto pred vami napísal. Ja som vám ju len tak po troške odhaloval. Napísal to jeden japonský básnik, ktorý napísal takúto báseň. Celý deň som sa díval na nebo. Na nebi bolo len nebo. Taká obyčajná básnička, taká skoro by ste povedali, že je to aj pravda, ale je to taká pravda, že prečo o tom písať básne. No, teraz vám ďalšiu báseň nebudem recitovať, ale vám ju zabudnujem. A niekto by možno povedal, že to je ako repovanie, pretože keby sme sa rozprávali, že čo to je báseň a čím sa líši báseň napríklad od nejakej prózy alebo od románu, tak čo by ste povedali? Aký je rozdiel medzi básňou a tým, ako hovoríme, alebo ako sa televízii čítajú správy, alebo ako počujeme reklamy? Že má určitý rytmus. Že má určitý rytmus. To som chcel počuť. Takže teraz si zakúsime rytmus. A zakúsime si ho tak, že ja vám jednu báseň budem rytmicky čítať a bubnovať, ale aby ste sa neumievali, tak budete mi do toho dobre? Budete mi robiť také bubnovanie. Môžete to, niektorí môžete, tam sa vždy opakuje slovo bubnujem, takže niektorí sa môžete pridať a vždy so mnou to bubnujem a niektorí môžete vydávať také zvuky podobné bubnovanie, dobre? A tuto vás poprosím, vy mi budete robiť taký stoja. Bubnujem túžbu, bubnujem nevinu, bubnujem pre teba, nikdy nie pre inú. Bubnujem pre teba, nikdy nie pre inú. Pre teba a v každú hodinu. Bubnujem divo, vášeň a lásku, lásku a vášeň, krutú a ťažkú, lásku a vášeň, k tebe a k tebe, divo a strašne. Bubnujem tu, bubnujem tam,
srdce na bubon dám, pre teba dám, veď iba bubon a srdce mám. Bubnujem na dvere spálne, bubnujem márne, bubnujem roky márne a spustle pre ženu, ktorá má rada hus. Zacítili ste ten rytmus? Áno? Takže toto je taký jeden zo znakov poézie alebo básne, že má rytmus. A toto je verš, ktorý je vyjazaný, čiže ten rytmus je taký pravidelný, ale my poznáme aj básne, ktoré sú napísané tzv. Voľným veršom a vy používate slovo, že free. Free znamená voľný a keď to spojíme, tak dostaneme slovo frivolný. Aj frivolný je jedno slovo, ktoré používame. Viete, aký je jeho význam? Keď je niekto frivolný? Taký laškovný, taký nezáväzný, koketuje, takže že sa tak správa tak frivolne. Ale ja som si vlastne vymyslel, tak by sme mali z tej básne taký pocit, že to nie je celkom dobrá báseň. Prečítam vám jednu báseň, ktorá je veľmi zlá, aby ste vedeli, že ako si predstavujem zlú báseň. Volá sa to Matky. Sú unavené a ustarostené. Len motýl lásky v ich očiach je vždy svieži a krásny. Ochotný sadnúť na kvet našich hlav, pohľadiť a poláskať. Ich ruky teplé biele stromy košatejú a si v nich vták krásy hniezdo uvie. Ich hlas hra orgán, do ktorej vtáci všetky svoje piesne doniesli. Krokmi rozprávok ticho vstupovali do našich snov, krásne a trpezlivé. Skláňali sa nad nami a v hrudi sa im trepotala láskavá holubica srdca. Už sme väčší, už sme vyrástli. Len matky ostávajú stále rovnaké, so včelou v nej v očiach, s vôľou jabloní dymu. Ich čelo, chrámová podlaha, po ktorej prechádzajú kroky synov a dcér. No táto báseň sa mi nepáči. Komu sa páčila z vás? Celkom pekná, že? Komu sa nepáčila? Skús povedať ty, prečo sa ti nepáči? Ja nemám rád také vážne práce. Čo je vážne? Tebe prečo? Slovo bola taká až strašne moc zamyslená. Taká vážna. A tebe sa páčila? Nie, mne sa bola taká prečačka. Prečo? Výborné. Pocity formujete a tí, ktorým sa páčila, prečo sa vám páčila? Alebo len tak, že neviete to pomenovať? No? Prečačka. Tebe sa prečačka rozpáčila. No, také všetko, také veľa slov. Veľa slov. Ako sa ti páčilo? Aha. Čiže sa nám to môže aj páčiť, keď je veľa slov. Bola taká zamyslená, tak metaforicky zamyslená. Dobre. Preto si dovolím tvrdiť, že to je zlá báseň, lebo som ju napísal ja. A napísal som ju, keď som chodil do 8. triedy. A nie, že by tá téma sa mi nepáčila, lebo aj ja mám rád a mal som rád svoju mamu. Vôbec som tomu nerozumel, ale ma to tak očarovalo, ako keby som nejaké záklina tlačil. A
teraz, keď sme pri tých zaklínadlách, tak mám pre vás jednu báseň, ktorú vám prečítam a chcem, aby ste, pretože to je báseň v cudzom jazyku, koľko mám ešte času? Dobre? Iba, musí si švítať. Tak tá báseň je legendárna. Napísal ju nemecký autor, ktorý sa volá Christian Morgenstern. Nájdete si ho na internete, ako vyzeral. Chcem, aby ste tu vnímali tie zvuky a dovolili vlastnému vnútru, aby malo nejaký zážitok z toho, aby ste niečo precítili pri tom. Kroklokvaši, semenemi, sejo krontro, prafriklo, bivsi bavsi volanemi, kvasti vasti bo, lalu lalu, lalu lalu la. Smiech. Prečítam vám aj druhú slovo. Controraru miromente, zaskuze zruru, ente pente leolente, klekfa ufsilu, lalu lalu, lalu lalu la. Simarar kos malipempu, silzu zankum krej, Mario Mardos, kvenpu lempu, siri, suri, sejri. Lalu, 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 lalu. Toto bude aj domáca úloha pre vás, pretože ja síce odídem, ale dúfam, že naše stretanie ešte bude pokračovať. Na internete si môžete nájsť moju stránku, tam je na mňa kontakt, alebo vám na konci dáme kontakt na naše občianske združenie, ktoré sa volá Status. A vašou úlohou je preložiť túto báseň do slovenčiny, alebo ako sa voláte, lucinčiny, alebo robovčiny, alebo janovčiny, do vašho vlastného jazyka. Lebo už ste asi zistili, že to asi nie je napísané v nemčine, že? No a teraz by som poprosil dvoch, ktorí sa tu teraz ulievali, ktorí ešte neodpovedali, alebo nič nehovorili. Poďte. No, pretože táto báseň je taká legendárna, nájdete si ju aj na internete, ale ja vám ju tu nechám, že prekladatelia z mnohých jazykov sa pokúšajú túto báseň preložiť do svojho jazyka. Napríklad máme tu preklad aj do slovenčiny, máme tu preklad do češtiny a práve tieto dva preklady nám títo dvaja moji kolegovia prečítajú. Dobre? A aby to bolo také hudobné a také rytmické, tak budeme to čítať všetci traja naraz. Ja budem čítať ten originál a vy budete čítať svoje preklady, dobre? Takže 3, 4. Kroklo kvavsi semenemi, rseji krontro prafriklo, bivsi bavsi hulalemi, kvasti basti bo, lalu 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 la, hondraruru mirovente, zasku zezriru, ente pente leolente, klekva puvsilu, lalu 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 la. Dobre, ďakujem. A bolo to zvláštne, že? A čo myslíte, prečo taký slavný básnik, on je naozaj v Nemecku, ako keď u nás poviete Pavol Orca Hviezdoslav, alebo
Jan Motto, taký klasik nemecký. Prečo taký dospelý človek, bradatý, seriózny, vážny, napísal takúto, ako by sme ju nazvali, takúto čudnú báseň? Zaklinadlo. Zaklinadlo? Možno, že mal niečo v sebe, nejaký Myslím, že nie. Že toto môžeme vyučiť. Myslím, že nie, ale dobre, je tá predstava. Chcela by si každý domyslel, čo to znamená. Áno, a čo si si ty domyslela? Mal vnúčata a niečo hovorili, keď sa hrali s kľúčmi, ale to zapisovali. Výborne. Neviem, či nebol starý mladenec, ale to nevadí. Možno, že zapísal tak, že vyjadrenie svojich pocitov, že takú lirickú báseň. Že napísal vlastne takýto len zhlúky písmen a to ako keby vyjadroval svoje pocity. Dobre, výborné postredy máte. Všetky veľmi mieria k tej podstate. Ešte niekto si myslí o tej básni niečo, alebo čo v ňom vyvolala, alebo bola to vôbec báseň? Určite. No ale tak neviem ani o čom bola. A báseň by trošku mala hovoriť o niečom, nie? Je to nejakú zaklinadlo, ktorú musíte preložiť. Ja tiež samozrejme neviem, aké dôvody mal ten autor, alebo prečo to napísal, ale ja si to predstavujem tak, že ako keby on sa chcel vrátiť, bol starý pán, keď to písal, ako keby sa chcel vrátiť do takého stavu, keď bol ešte dieťa, ale ešte také dieťa, že nevedel rozprávať a ešte si len formuloval tie slova. A my vlastne si na to nepamätáme, lebo sme nemali ešte vtedy tú pamäť vyvinutú, ešte sme nemali všetky tie neurónové spojenia. A ako keby sa chcel vrátiť do takého stavu aj svojho, ale aj stavu ľudstva, keď sa ľudia nevedeli rozprávať alebo nevedeli vyjadrovať slova. Jednoducho chceli len niečo vyjadriť, nejaký pocit a nemali na to slova. Aj my, keď sme boli deti, tak bolo nám zima, alebo sme boli počúraní, alebo sme boli hladní. Nevedeli sme to povedať. Mama, daj mi mlieko, alebo daj mi klobásu. Keby sa on chcel vrátiť tými zvukmi do takýchto prvotných až takých prenatálnych štádí, keď človek ešte vlastne chcel niečo povedať a nemal na to reč. A možno, že aj preto je poézia taká aj krásna, aj úžasná, ale zároveň aj taká niekedy diskutabilná, problematická, že chceme vyjadriť niečo a nemáme na to slova. Chceme vyjadriť, že nám je na nič, že sme smutní, alebo naopak, že sme zamilovaní, že niekoho strašne by sme chceli pri sebe a vlastne na to hľadáme slova. Teraz vám prečítam ešte jednu básničku, ktoré by ste dali ako nadpis tej básni, alebo ten pocit, ktorý vo vás tá báseň vyvolá. Napísal to Štefan Strážaj a znie takto. Pominulo sa svetlo stolí, zostala slama a jej presné krúžky, mrzne, padá raliový sneh na stohy, ktoré neodleteli. Tak skúste mi teraz povedať jedno jediné slovo, takto skákané. Prvý pocit, čo ťa napadá. No, pocit vyjadrený slov. Zánik. Nočné obdobia. Aké? Ktoré nočné obdobie? Z tých všetkých. Zima? Dobre. Ešte? Niekto? Ako by sa tá báseň mohla volať? Premena. Krásne. Smutok. Môže byť.
ešte dám jednu úlohu. Ideme sa smiať. Dá sa smiať na rozkaz? A dá sa smieť vyvolať? Dobre, tak skúsme sa tak začať smiať a ja vám do toho prečítam jednu báseň, ktorá je celá postavená iba na slove smiech. Herci sa to učia v škole. Smiať sa. Máte strašne dobrú kravu. A to ešte si nečítal toto, čo je? To je schované. Takže, pozerajte sa na moju kravatu a smejte sa. Alebo smejte sa aj so mnou. Predstavte si, že by sem prišiel nejaký učiteľ a by mal niečo smiešné na sebe, alebo rozosmejte sa, smejkovia! Zasmejte sa, smejkovia! Vy, čo smiechotavo smiešite a smiechavične smejnite, zasmejte sa usmievavo. Nadsmejate rozosmiečiska, smiech smejných rozsmievačov. Vysmej sa smejúčky, smiech smiechackých smiechotárov. Smejanstvo, smejstvo, nadsmej, osmej, stieži smiecho, smejaci smejani. Rozosmejte sa smiechoši. Zasmejte sa smejúčky. Toto je tiež ďalšia taká legendárna báseň, môžete si to prečítať, ktorú napísal taký ruský básnik Velemír Chlebníkov a je celá naozaj iba z jedného slova, ktoré je v tomto prípade smiech. No, ešte vám dám jednu úlohu. Každému dám niekoľko takýchto papierikov, alebo z týchto vied, alebo z týchto veršov napísať alebo zložiť ich tak, aby vznikla nejaká báseň, alebo nejaký text, nejaký celok. Nemusíte si to lepiť a dáte si to lepiť od seba. To má náročné. Takže, zase máme na to 2 minúty. 3, 4, ideme. Dáte to do takého nejakého celku, aby to vytváralo nejaký zmysluplný text. To má, môže prečítať. Ale počkajte, aby sme sa počuli a rozumeli, tak táto dvojica. Tieto dve neviem. Viete sedieť za volantom, najbohatší sú rockeri a reperi. V Haličskej synagóge sa budú modliť evanjelici. Havariu spôsobil umelý horizont. Pacientov budú volať číslami. Dobre, ďakujem. Toto bola taká ukážka. A toto bude druhá úloha, ktorú mi potom môžete poslať. Napíšete mi ten text, alebo ho nalepíte a oskenujete. Jednoducho to vám ostáva to domáca úloha. Takže ja vám ďakujem. Mali sme dnes na to iba hodinu, aby sme si porozprávali niečo o básniach a poézii, ale o tom by sa dalo rozprávať celý život. Takže toto bola iba taká naozaj taká ukážka, že čo to môže byť poézia, čo to môže byť báseň. Ja sa ešte teraz porozprávam s vašimi paniami učiteľkami a vám ďakujem za trpezlivosť a choďte na prestávku a na prázdniny. Môžeš aj dobre, otvor si to zatiaľ.